Čaute, čaute, tu je George, vítajte pri Far Cry 4. Minule to bolo zaujímavé, pretože mali sme prevažne opäť misie z Himalají. Našťastie neboli také zložité, ako som si myslel. Dnes to dúfam, že bude už trošku lepšie, že sa zdržíme viac v tom Tibete ako v Himalájach. No a keďže sme boli v Himalájach, boli sme v jednom ľadovci a tam som skákal do takej ľadovej vody. Tak ja som sa vás pýtal, že či by ste skočili do takej ľadovej vody, predsa len. Je to minusová teplota. A to nie je také, že haha, jej, kúpem sa. Ale to je také, že brr, chcem ísť von. 20 sú otužilci, tak by skočili. 11 samozrejme, že za peniaze, hej, by skočili. 8 ani za nič. Dvaja možno, hej. A jeden by nemal problém. Normálne, skoč, nemám problém. Vyzlečen sa, ide. Bez peňazí, bez všetkého. Ide na to. Ani neviem koľko percent. Skúsim to pozrieť v nejakých štatistikách, že koľko percent príbehu som odohral. Ja už si to veľmi nepamätám, tie posledné misie. Teda neviem odhadnúť, kedy bude koniec a kedy nie. Jebe sa vádza Far Cry 4. Nvidia je všade pri vás. Aha, tu sa to pozerá. 16,64. Takto nie som ani v štvrtine, ľudia. Hehe, dobro. Pagan Min je z Hongkongu, mi tu píše. Dobre vedieť. 6 hodín som už nahral, ty kokos. Ale nerátam to tak, že 6 hodín, lebo ja som niekedy na streamoch aj tie väžičky obsadzoval, čiže... Hurka, počúvaj ma sem, ja za tebou nejdem dnes, alebo možno potom, ale... Hurka moja, kde si? Tu mi píše, že je Hurka. Aha, tu je Hurka. Ja tam nejdem teraz za Hurkou, lebo on ma zase pošlo do Himalají. Ja idem radšej tuto za Yogima Regim, ale ešte predtým, alebo nie, ideme rovno sem. Som chcel reku, že obsadím tábor, ale to by som spravil niekedy na streame. Avšak neviem, kedy bude najbližšie stream. Nemám momentálne dobré pripojenie. Buď by stream sekal, alebo by nešiel vôbec. A aha, pozor! Oho, jaký skok. Ale fajne, dúfam, že nehorím. Aha, už mi to trošku dymy, nevadí. 700 minút metrov. Je to odo mňa, nevadí. Keď tak nejakú dedinku a iné veci si môžeme aj túto obsadzovať, ale radšej by som to robil na streame. Uvidíme, no. Podľa toho, kedy bude stream a podobne. No, tu máme nákladiak na ten kašlem. Toto čo? Pokazené! Tak odfotíme, hej, odfotíme si. Cvak to, aha, počkaj! Na, zdrhol mi. Ticho, ja si opravím auto a idem si po svojom. Čo už sa chystáš? Aha, to čo je opraviť a zdrhnúť, no to určite zabaviť. Páne, vystúpte si z vozidla a ťahajte do riti. To som si ja opravil, je to moje. Čau. No, skoro vás zrazil kamarát, to je krása. Krásna komunita. Ani nemám misiu od zlatej stezky, pozerám. Bum. Hohoho, tak toto bola halus. Pozor, to je chodník. Do brezy, ranená breza, narazil som do brezy. Presne takto dopadla ranená breza, narazilo do nej auto a bola ranená. Breza, brezička, riekni mi, prečo tak plačeš v noci dni? Lebo George do mňa narazil, hajzel, nevidel ma. No Joginko, Reginko, som tu. Poďte sa mi trošku predviesť. Ho. Oh. Listen, I don't blame you for wanting to put a hole in Reggie here. Stop fucking with, we're trapped in this bloody country. Like Pasi vám zobrali. And they're getting us to fuck over folks. Like you. And we can't go back to India after that incident with the cow. Čo? Right. Aký incident s kravami? No. Really? Yeah, it was. Okay, look. To máte viac jak ja. We thought no one wanted to pull out. Dám vám odber. Jak sa voláte? Ľúbi sa mi, že to je tak prepojené s tou realitou, je, že YouTube a tak, to sa tu spomína. Haha. You deserve it. Fighting with your tackle flip-flopping about. Yeah. Oh, we're very impressed. With his tackle? With his fighting. Tate is very gladiator. Gladiator. I want you two gone. 300, to je ten film. This is Sparta. We'll shoot Donald together.
It's Yogi. Smoke? No. Nefajčím. Fuj. Let me take a selfie. Či? Selfie na ně bude. So what used to be here? One of those thinkers? Yes, clever clogs. What happened to it? Now that is a story worth telling. Yeah, drugs, intrigue, danger, it's all there. I just want the short version. Fine, the short version. Nejako mi to preblikáva na bielo. We were new arrivals in Kairat. Fresh off the boat, so to speak. Yes, and we were eager to sample the local horticulture scene. Very eager. We were not disappointed. No, not in the slightest. And it was all thanks to a kindly old guru who helped open our minces. Right. That day, we reached a level of herbal nirvana unlike any other. When it was all said and done, we asked the guru whose supplier was. That's when we heard of Shangri-La. Shangri-La. It's like the ghost of ancient Kairat. Ancient Kairat? Yeah, it's more like the ghost that never was, so it's like Schrodinger's cat. To poznám. Schrodinger's Kairat. Guys, the short version, right? Ja vám nerozumiem. So the guru told us he had journeyed to a story place, and when he was there, he nipped a few butts. This was all made possible through a mystical tanka that hung on this very wall. So what happened to it? It was torn to pieces and scattered throughout Kairat by persons unknown. Yeah, right, but not to worry. The old geezer sold us a map that led to a cave not far from right, here. Right, a cave with a scary door. Right, really scary. As much as we wanted to chase that dragon, the door had a certain do not enter sort of quality to it. So where's the map? I think we used it as a rock, but no worries. The cave is easy to find. You just head west from it. Yeah. No tak to ďakujem pekne. Really scary face on it. You know you're in the right place. Oh, and bring us back a few buds, yeah? Tak to vám ďakujem pekne. To ste mi mohli dať už tú okakanú mapu, aby som si to pekne umyl. Príchod ochránce. Hej. Nájdite tangáče. Ideme hľadať tangáče, ľudia. Dúfam, že mám wingsuit. Do nekonečna a ešte ďalej. Musím si to kúpiť už. Ja si to musím už kúpiť. Tak si zoberiem rogalo. Počkaj. Tam sa to nachádza. Tak to som mohol ísť do tejto dedinky a prejsť tam. No tak tomu ver, že to sa portnem. To je ďaleko. To by som tam nedoletel ani, ľudia. Najprv ideme obchodovať. Kúpime munície. Ja chcem, viete čo? Injekcie. Osobný zbroj. A ja chcem toto. Toto! Mám na to. Mám na to. Ľudia, konečne lietajúci oblek. To potrebujem jak vitamíny. Kúpime si Mysterio Kiratu, každú mapičku. Už nemám peniaze ani. Nevadí, máme mapu. Aha. Dobre, predáme veľa vecí. Počkaj, čo tu máme na predaj? Vintage porno, okej. Okay. Dobre, máme všetko, ideme. Kde je východ? Kde mi sem namontovali dvere? Dobre, berieme autičko a ideme na to. Čo furt držíš ten zvárak v ruke, chlape? Ideme na favorite, to čo tu mám kvetiny? To zase tá podobná kvetina, ten biely kvet, čo je vo Far Cry 5-ke. No, tu máme niečo fialové. Rukojmi! Ja sa tam potrebujem dostať. Ja potrebujem nejaký veľký kopec, aby som mohol preletieť. Už mám lietajúci oblek. Konečne! Tu máme nejakú búdu. Tadiaľ to preletím. Aha. Up! No! Toto som chcel. Čo je? To čo jaký... To čo bolo? To čo si dal za kotrmelce, chlape? A to prečo letel dole? Ja reku, že hore budem letieť. Nevadí, asi som zdal zlú klavesu, nevadí. Učíme sa. Čo tam je lekná? Vytrhal som parku z jazera všetky biele lekná. Nechaj ochranári vedia, že za to stojíš. A že si pekná. Ty čo tu hryby hľadáš, chlape? Dneska majú byť búrečky, tak potom sem zajdi. Lebo keď je veľmi teplo, tak veľa hrybov nenájdeš. Tu máme tú jaskyňu. Každý, aha, jeden hajzlík, druhý hajzlík, to čo ste tu strážili akože?
Jaj, bože. Aha. Ďalší hajzlik. Ideme. Aha, hop. Čauko. Roztočíme modlitebný mlynek. Dobrý den, mlynek. Bereme veci. To čo, mám sa zahaknúť akože? A mám ísť dole? Aha, počkaj. Ideme dole, ideme dole. Aha, jaký Budha tu sedí. Si. Aha, tam sa mám dostať, hej. No, zahakni sa. Nice. A teraz čo? Môžem vyliesť tadiaľto? Asi nevyleziem, čo? Tma je tu. Dobre, ej! Ja reku, že odpojím sa a ostanem tam. Nevadí. Aha! Tu mám ísť. No, no, hurá, našli sme to. Aha, počkaj, predsa tam mám ísť. A tam mám ísť. Ja som bol slepý. Ja som bol taká slepá mulica. Hop! Nice. To na čo si otváral lietajúci oblek? To je taká nevýhoda, že teraz ten lietajúci oblek bude otvárať na takých miestach, kde to nebude potrebné. Čo je tu za mačku? Ahoj, ja to je opička. Čau. Ty si dobrá? Aha, to čo má zariť? Fuj, akú červenú. Si tam daj nejaký púdrik. Budeš mať zapárenú ričku. Aha, aké opičky. Aha, berieme. Čo to je? Ty. Tangáče. Prvé tangáče. Pekné, pekné. Shangri-La. Nie, zase Himalaje, to si robí srandu. To čo je v pozadí? Jaké siluety. Mene niče ghati mi dekha aur mujhe laga ke oh, main pahunch gaya hu. To som na nejakej sopke. Bas mujhe kudna tha. Stačilo skočiť? Môžem skočiť, prosím. Wow, to je pekné. Wow. Jej. To je nádhera. Normálne, taký obľubovák. No však choď hore, ja už nemám kyslík. Už počujem. No, prežil som. Ty vole, pekno. To som na nejakom jazere. To viem, čo toto je. To keď nájdem tieto tangáče, tak vždy sa portnem na takéto miesto. A budem tam musieť niečo robiť. To je niečo jak Himalaje, len toto je druhé. Nerozumiem ti ani ňa. To je jak Far Cry Primal. Tam tiež rozprávajú po neviem akom jazyku. Neandertalský jazyk a aspoň že mám titulky. To čo je Tigrik? Tiger, ahoj! No, pristúpte k Tigrovi, som pri ňom. Čo teraz? Juuuuj. Ja ťa vyliečím. Či? Ani nie? On zmizol! Ty. No, pred čím to tu skrývate? Krásne toto je normálne. Aha. To čo je? Nejaký modrý somár. No krásne farby, ľúbi sa mi to tu. Démoni, hej. S tými budem útočiť. Oh. Hello. Aha, tigrik. Napapá sa aspoň. Ty si zlatý tigrik. Jojojoj. Dúfam, že mi bude pomáhať. Oh, Shangri-La Tiger. Oh, predsa len. To mi úplne Far Cry Primal toto pripomína. Niečo využili z tej štvorky predsa len. No, presne toto isté robím aj vo Far Cry Primal. Že mi pomáha zaútočiť na nepriateľov a podobne. Nezabíte mi tigrika. Roztočte modlitebné mlynky. Yes, presne to ideme robiť. Tak zautoč na tamtoho a ja idem na týchto. Ostatní ma nevideli. To je paráda, oni ma nevideli. No, tigrik, zobral som ti cieľ.
Tam choď na toho. Tigrik, bež, pome. No, zase som ti zobral tigrik, nevadí. Tak hýbaj na toho. No, celkom to ide. No, čo to tu mám? Použiť. Roztočíme mlynek. Oh, jaže ma buchne. Hej, pozor, veď animácia. Nezabí ma. Oh. To je pekné. No ideme. Vyliečím sa. No som omámený tou krajinou, aké to je pekné, všetko farebné, mohutné. Kde je ten mlynek? Tu je mlynek ešte. No tam sa nachádza niekto. Cia, aké kukátko mám. Tigerino. Aha, reťazová reakcia, či čo to tam bolo. Likvidácia. Dobre. Jaká reťazová reakcia, či likvidácia. Fajne, roztočme mlynek. Roztoč mlynek. Uop. Krása. Ho. A ideme. Zvon osvícení. Neviem teraz, že či je toto jediný level s tými tankáčmi, alebo ich bude viac. Uvidíme. Lebo zdá sa mi, neviem, malo by to byť pri každých tangáčoch. Že nebude to len o tom, že nájdem tangáče a bam tamto na tú stenu, neviem. Už si to nepamätám, ja už som strašne dávno hral Far Cry 4. Aha. Teta, dobrý deň, prišli sme na návštevu, spalovač. Aha, dobre, tak spalovač je tu nejaký. Dobre, dali sme to. Spalovač je dead. Ale no, zabili ma. Však to je ťažké trošku, akože sa krotite. Kroťte sa, prosím vás, však tuto my s Tigríkom, my sa zaučame. To prvýkrát je toto pre nás takéto. Teta, to čo je za návštevu? No, my ťa prídeme pozrieť zďaleka, ty tu toto. Chudák Tiger. Môj Tiger. Už nežije, už som len ja. Uhazoheň, toto nebola dobrá taktika. Ne. Tiger, už si zdravý? Tak, paráda. A už sa môžeme baviť. Hej, pozor. Počkaj, ja sa uhasím, potom sa môžeme baviť. Chcem sa dostať hore, ale neviem ako. Aha, tu je cesta, ja som slepý. To čo, už tu bol traktor, alebo čo to? Je tu nie sú kolaje. To sú také ornamenty. To je nádhera toto. Jej. Dúfam, že nepaniem. Aha. Zvonček chce odísť, tak mu pomôžem. Bum. Ho. A teraz singlingy bom. Zazvoň zvon. Pekne. Uuu, aké nádherné to je. Púštna búrka. V Tibete. No toto normálne zatlieskam, to bolo nádherné podívaníčko. Veľmi pekné. What happened? He's back in the world of the living. How'd I get here? I'm okay. He walked in holding a finger. Right, and then you put it up in a frame here and then curled up on the floor for a kip. Yeah. You want to try? You're speaking a weird language. Se ma mohli natočiť. What happened? I don't know, but it was fucking weird. Was that here when you moved in? Oh. This? I was told that it's a Gale family heirloom, been passed down for generations. Did I not mention that earlier? No, you didn't. Did ask for the show. We asked you to grab some of that wacky back here, eh? Did you find any? I was a little busy. Right, but that's good. Yeah, no worries. Yeah. Next time. But you do come across that fanka, keep us in mind. Dobre. Right. Well, we're off. We'll send someone back here to clean up the rest of our shit. All right. Toodles. Čago. Majsa krásne.
Super, misia dokončená a mal by som už mať tento dom. Hej. A toto je už môj dom, že môžem to tu vylepšovať všeliako. Vidíte, fontána a takto. Gyroptéra, svatyne. Ja kúpim fontánu, lebo teraz momentálne nemám na čo míňať. Tak sem dáme fontánku. Aha, no hneď to tu je krajšie. Predsa len je to náš dom, tak to tu trošku vylepšíme. Trošku Simsu nezaškodí. Alright, tu máme vzadu nejaké papíre, som si všimol. To asi ideme strhnúť. Aha, nejaké dokumenty. Véčko, čo je to Véčko? Kde máme Véčko? Aha, Willis. Išiel by som ešte za Hurkou predsa, len poďme za Hurkou. Sice táto misia bola celkom dlhá, ale dáme si ešte jednu, lebo progres potrebujeme. Denník Mohana Gayla, aha. Čiže 20 denníkov tu je a do ďalšej odmeny mi chýba jeden. Čiže presne takto asi bude, hej, že keď nájdem tangáče, tak pojem do Shangri-Li. Aj som si myslel, že to tak bude. No Hurka, jak sa k tebe ja dostanem, počúvaj. Minule som ťa papal, joj, tak som si pochutnal. Výborný si bol. Delikátny. Bible. Hurk, it's me. What do you want? Went after another monkey statue. May have gotten caught, you know. Well, scratch that. I'm definitely caught. So you gotta get me out of here, dude. The army has got me, man. How are you calling me? Bongo 2. Yeah, I totally upgraded him with like a radio. This is like monkey radio, man, bringing you all the hits. Oh, snap. Aye, aye. Volání divočiny. Čiže zás mám ísť za šejkom? Majdete Hurku. Oh, žeby, nejdeme do Himalají, ľudia, žeby. Oj, oj, oj. Aha, kozorožec. Ne. V niečom mi to pripomína zaklinača. Teraz by som dal práve tlačidlo, aby som tu mal tie zaklinacké zmysly. Tie, na mape čo mám tie lístočky, tak to je tiež v zaklinačovi. Aha, kozorožci, čaute, kamoši, čau, čau, pozdrav, jej, dojdem na pivko potom. No, tu by mala byť Hurka. Hurečka mastná s horčicou. Aha. Nie, hahaha. Tu sú lukostrelci. Shit, uvideli ma. Nevadí, ja si dám takto hedočky trošku. Dobre. Aha, tu je Hurka. Húrečka, serus. Nejako mi veľa míňajú. Kurňa, krivý som. Ale to aspoň hovna. Buď rád, že nehádzu hovna. Nedáva mi... Á, som si myslel, že mi to nedá automaticky vyrobenú injekciu. Kde je to? Skadial to strieľajú po mne. Aha, tu je volačo. Sloník, ahoj. No poď. Nemôžeš ísť von. No. Aha, ty si tu. No. Hej, ja nie som tetovaný. Tak tu je slon, poďme ho zachrániť, chúďa. Ale rozprávaj sa so mnou, s kým sa to tu rozprávaš? Posily. Oh my god. Nevadí, tak ubraníme Hurku, tu máme guľomet, využijeme guľomet. Aha, a už idú, hotovo, ďalší, hotovo, hotovo, ešte niekto, to je aké easy. Toto boli posily ako? Ja, že to je len taký predkrm, taká jednohúbka. Jumbo 2. Jas! Ja reku, že to nepôjde. V niektorých hrách, keď strelím po svojom, tak to nejde a tu toto išlo. Prepáč mi, Hurka. Jak mám myklo. No, očakávam vás po druhé. To bola taká fajná jednohúbka. Viete, keď vám chutí nejaké jedlo, tak ho chcete jesť ešte raz. Presne, toto je to isté. Spapaj ma. Ja som šrot. Ideme na sloníka. Padneš. Ty, trošku country hudbička. On sa ma tam chytil. Ha, ha, ha.
Čože? Uniknite. Dobre. Aha. Bum. To je nič. A kde mám ísť? Aha, už idú. Bum. Ho, čo ti dáva? Ideme. To sa mi ľúbi toto. Jaká divočina. Aha, tigri. Či kozorožec. Ha, jak som ho odondil. Ale pozor ľudia, nedávajte dislajky, pretože, aha, žije. Vidíte? Dajte tam ten like. Za sloníka, lebo žije. A bude žiť. Čo chcete? Pádaj. Či, to sa mi ľúbilo. Tá štvorkolka padla na hen toho. Double kill. To musím dať disco. Do prdelky som to otrhol. Počkajte, disco. Nevravel ten hurk, že bude náhodou strieľať? Len tak mimochodom. Whoop. Ďalší. Bum. Nikto nebude ubližovať sloníkovi. No však strieľaj. Ja tu všetko strieľam. Pričiň sa. Všetko tu len ja zabíjam. Hohoho. To je normálne atrakcia toto letná. No tak ten skok bol dobrý, ale sloník je lepší. Sloník je už unavený, už by som mu dal aj odpočinok. Ty, jak ho rozmlatil. Ty kokos. Hej. To čo bolo? Čože? Tento slon, to je tank ľudia. No poďte ďalší. Ty brokovničku máš. Aha, nosorožec. Čo chceš od nás? Padaj preč. A ideme do chrámu vraj. Geronimo. Jo. Hej. Jak padol. No tak rozchoď to, no. No, no vidíš. No. Zmatkuješ. Vysaďte hurka. No už sme ho, už sa vysadil sám kvázi. Nie, že my sme ho vysadili, on sa sám vysadil. Posledný odpor, zabité všechny. Ideme na to. No tu máme neobjavenú oblasť, už je objavená Kirchino Nadi. Ty, slonča, slonča mi pomáha. Ty kokso, pozrite sa na ten cirkus. To ani ja tam nemusím nič robiť. Sloník to všetko spraví za mňa, aha. Jak to tam kotúľa? Aha, ide, idú ďalší. Opovážte mu niečo spraviť. Ešte chcú ísť na party, mne je dosť. Aha, aj nosorožec mi pomôže, normálne zvieratka mi pomôžu. Tam máte granát. Ty, jak vyskočil. Hoho. To bolo riadne jackass. Tam máte granátik. Chochocho. Hotovo. Easy. Jaký tým tvoríme? Normálne so slonom a s nosorožcom. Hey, you want some all with that sauce, man? Cause we just kicked up a big old pot of genuine awesome sauce. Squared off with the monkeys yet? You know, I'm ahead of the curve with these elephants, but them monkeys, they gonna need a little bit more 10 or 11 care from old Herky. Monkeys is totally involved, right? I mean, that's why they didn't make Planet of the Elephants, or Jumbo Kong, or Outbreak, but with elephants, it's all about the monkeys, man, the monkeys. So I'm gonna find that last statue, and when I do, we're gonna go tap bro 2, enter the Herc on them dudes. Okay? Okay. Yeah. I knew you was with me. Right here, man, me and you. Kindred spirits. Jasné. No, toto bola veľmi zaujímavá misia, veľmi fajná, funny. Ľúbila sa mi, hurka. Som veľmi rád, že si ma nepozval do Himalájí, lebo tie sú otrasné v tejto hre, akože hej. Dokončíte misi Klíč k severu. No tu musím dokončiť veľa misia. To musíme aj tu nejaké vedľajšáky robiť asi, ľudia moji. Normálne asi budem musieť spraviť vedľajšáky. Rozmýšľam, že vo skrine by som pozrel tieto otázniky. Že neznáme miesta a podobne. Čo ja viem, uvidím, ako sa mi to bude chcieť. Každopádne ľudia, dneska sme dali fajný progres. Teším sa na budúce. Bude to poriadna jazda. Ďakujem, že ste tu boli, že ste si pozreli videjko. Ak sa vám páčilo, dávajte určite like. Budem veľmi rád. Aha, počkaj. Nora's dead. Good job.
Oh, máme hovor. You've shown the people that the way to freedom is the way forward. There's no going back, no matter what Sabal says. Ajay, I've just received some intel from my scouts. They tell me that the forces holding Ragatawada are weak and won't be able to put up much of a fight against an attack. Now is a good time to act and to take the fortress for the Golden Path. Oh. Takže Norčina pevnosť je oslabená, takže ju môžem získať. Paráda. Zazdieľajte ľudia, kade, tade, kamošom. Ak nemáte odber, napravte to, dajte ho a zacingajte na zvonček. Teším sa na vás pri ďalšom videu, majte sa krásne, užívajte si život naplno ľudia, pretože o tom je život, užívať si ho. Ahoj! Sloník, cítiš to? Ja tiež. Čo tu chcete?